Americká študentka Karen Owen z recesie vypracovala 50-stranovú štúdiu o tom, ako sa vzdelávala v oblasti horizontálnej vedy. To je pekné, horizontálna veda. S vedickou dôkladnosťou v nej zdokumentovala svoje sexuálne zážitky s 13 členmi lakrosového tímu. Techniku každého hráča opísala do najmenšieho detailu a potom ju vyhodnotila aj známkou. Karen je teraz nešťastná, lebo jej príspevok k horizontálnej vede sa dostal na internet. Že do toho skočím. No. Za každým, keď niečo o niekom povieš, taký Číňan, han taký Číňan, taký Brit, tak túto pán Kňažko povie, poznám. Teraz si prečítala Karen Owen. Nepoznáte? Nie, lebo ja som z toho lakrosového týmu. Hneď som si myslela. Ale, a čo je to lakrosové? Áno, ja som sa už tiež pýtala. Taká lakrosové hra s takými sieťkami. Niečo hádžu. Hádžu loptičku. Mm-hmm. Si nám veľmi nepomohol, ale... Že časy sa menia, že dnes sa študentky boja, že sa to prevalí nakoniec na internete. A keď som bola ja študentka, tak sme sa bali, že nás prichytia pri tejto veci na internáte. Že tak je to proste. Ja musím použiť asi taký výraz, však ako trebárs to vystriedil, ale vola kedy, keď sa to tak rozprávalo o takýchto babách, tak všeobecne sa im hovorilo, teraz prepáčte za výraz, že k***vi. A teraz to sme netušili, že to sú horizontálne vedkyne. To je úžasné. Vidíš? Pokorný ten na... Si nedala za to platiť, to nebola profesionálka. To bola výskumnička. Myslím, to bola výskumnička. Tak za výskum nadšená... sa tiež platí. A koľko taký lakrosový tým, koľko to má členov? 220. 13, 13 tu podľa tohto. No tak možno... Ale ešte sú aj náhradníci. Áno, áno. Viem, že pôvodne si chcela vybrať fotbalistov, ale zdalo sa je to málo. Dobre, že si nevybral Aleksandrov súbor. Tu je 400. Aleksandrovou súbor piesní a kancov.